Bude z teba mediálna hviezda. Ahoj. Tak, čo sme to doniesli? Brit. Ešte si prosíš vodu. Nie, tam som pohár dala na to. Tak. Domáci miláčik. No, výborne, keď tak ti zas to nesie. Dobre, aby som ťa našiel. Tak, teraz som, tak, pozri sa na to. Takto, tak. Mali ono. Sadni si, sadni. Čaky, sadni si. Nechce sa ti, čo? Horúco. Porozmýšľajte a tak, že keby ste mohli teraz cez víkend. Vy mi napíšte za váhu, ale mi napíšte, keby ste vyrovnali hej, nie, budeš, ale ja nechcem. Teraz sieť proti kartom. Nie dávate. Tak, čo keď? To je dobre, to tak nepočítajte. A keď sme mali tak inteligentných poslancov v parlamente, tak by bolo výborné. No, tam to už neuvidím. No, dobre. Tak. Dobre, okej. Dobre, okej. Majte sa, chlapci. Pekný víkend. Vy budete volať, že prídete, alebo už len prídete? Dobre, okej. Majte sa. Teži domov?